Pán Martinásek, aké môžu byť rozdiely v práškových farbách, ktoré sa používajú v práškových lakovniach? Tak veľmi dôležité je, aby farba bola správne naprojektovaná a použitá. My tu pre vonkajšie použitie spravidla používame polyestery. Ak sa použije nevhodná farba, napríklad ako epoxid alebo epoxid polyester, je to vyslovene interiérová farba. Urobí sa veľká chyba, tá farba nemá porovnateľné kvalitatívne parametre, po veľmi krátkom čase ju UV žiarenie degraduje a farba sa stáva kriedovatou a nemá požadované vlastnosti. V podstate my, čo používame polyestery, sú polyestery najvyšších kvalít. Jedná sa o fasádne polyestery, všetko sú to polyestery, ktoré sú určené na vonkajšie použitie, ako aj názov hovorí, a tieto farby majú aj ATEX kvalitu. A aké značky farieb používate konkrétne vy, respektíve aké značky používame pre našich zákazníkov na naše výrobky? Na vaše výrobky prioritne používame farby značiek Axalta a Tiger. Sú to renomovaní európski výrobcovia, ktorí vyrábajú polyesterové farby najvyššej kvality.